Sme v Žiline, kde sa prvýkrát koná konferencia Codeco v takomto krásnom rozsahu. No a poďte sa pozrieť, ako to tu vyzeralo. O čom vlastne je tá konferencia? Super, no predsa o slovenských hitoch odborníkov. A kde sme? No v Žiline. Vo Žiline je super. Žilinská komunita je naozaj bohatá, naozaj je tu veľké množstvo super firiem, no a CodeCon je skvelá značka a my máme naozaj radi podporovať veci, ktoré dávajú zmysel a sme veľmi radi, že my ako ZAIT, klaster žilinských IT firiem, sme sa vedeli s CodeConom spojiť a priniesť túto akciu spoločne sem, pretože naozaj skutočne veríme tomu, že keď sa budeme spájať spolu, vytvoríme viac. Takže aj preto sme radi, že práve CodeCon prišiel do Žiliny. V Žiline to krásne funguje, je to síce beh na dlhú trať, ale ľudia sa stretávajú, inšpirujú sa navzájom, prepájajú a vznikajú z toho nové príležitosti pre všetkých, pre tých seniornejších, aj pre študentov a pre juniornejších. Zakladajte teda meetupy alebo chodívajte na meetupy a chodívajte aj na takéto konferencie a hlavne sa zoznamujte a prepájajte sa medzi sebou. Nezabudnite na CodeCon značku, vidíme sa určite o rok, možno aj v Žiline, možno v Bratislave, uvidíme kde, ale CodeCon je silná značka poriadnej IT konferencie na Slovensku od vývojárov pre vývojárov.